tieto Vianoce, ja som ti z toho aká asi na nič. Ježiš, koľko ľudí, to je strašno. Pane, vy ste mi zobrali z košíka poslednú makovku, nehnevajte sa na mňa. A že sviatky pokoja a lásky, no neviem. Títo ľudia na Vianoce, to je strašné. Počúvaj ma, veď ti volám, choď pozrieť Milade do okna, koľko má sviečok. No minulý rok to tam ako stroboskop bylo, ja som skoro epioptický základ dostala, ako Vlad Vegasov, rozumieš ma? Chcem ju toho roku prešťať. Čo? Takže 4. Dobre, zoberiem 7, to ističe vydržia, elektrika je zastropovaná, berem. Obývačka je, stromček, spálňa je, detská izba je, v chodbe sú, ale na vecku nemám. Ty pôjdeš na vecko. Milka, a to sa ti normálne do módy vracia. My sme mali aj dalmatíncov, aj koket španiela keramický a pozri sa na Vianoce. No krásne. A ty tu čo malinký sa hráš? Milka, on sa ti hrá vo výstavnom kuse a rodičia mu na to nič nepovedia. Nehnevajte sa na mňa, čo ste ticho? Čo? To je drzostvo. Milka? Ty, a toto bude malej Dianke, ty nechceš to kričiť, čo to úplne vymýšľajú. Bože, šľak to tráp. Pozri, čo pomarančov, fajných mandarínok. Ako sme sa my museli načakať na tie kubanské pomaranče, však? 20 minút vonku v zime. Ty, a toto bude pre nevestu. Nech sa baví doma, stierko pekne. Bude mať prakticky radšej si staré muža kefu, ten furt len kefovať. Čo, ale už si nakladáš, no, my tak skromnejšie. No čo, no, to ako do miešačky do starého hádžem, vieš? Ten je, no. Čože? Čo počítam? A ty nevieš? Ja si ti sortujem po 30 €, lebo mám potom väčšiu šancu vyhrať, veď 100 000 € stále te skoro zdáva. Len musíš mať tú cúbcartu, vieš? No a takto si ti to robím a hotovo.